Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S3 Mini bielej farby. Telefón je kupovaný v Orange. Telefón ešte nemá 2 roky. K telefónu je kompletné príslušenstvo. Dátový kábel, nepoužitý. Manuály. Ďalej tu máme nabíjačku cestovnú, sluchátka, ktoré neboli použité a náhradné štuplíky k sluchátkam. Telefón mám zo spodnej strany otvorený, baterka je vybratá, aby bolo pekne vidieť, v akom stave sa telefón nachádza. Na telefóne pekne vidieť číslo e-mail, ktoré si viem porovnať s krabicou. Koncové číslo je tam 570750 zalomitkom 5. Číslo si porovnám. 570750 zalomitkom 5. Toto je originálna krabica z telefónu. Pozrieme si, v akom stave sa telefón nachádza z iných strán. Vložím si batériu, zatvorím kryt batérie. Z prednej strany displeju nie je absolútne nič, len uchytaný. Telefón bol ťuknutý na 2 miestach a to tento pravý horný roštek. Nie je to nič strašné. Skúsim to takto zaostriť, aby to bolo vidieť. Takže to je vrchná pravá strana a táto spodná časť. Tuto v oblasti mikrofónu. Takisto to nie je nič strašné. Pozrieme si ostatné boky. Tlačítko hlasitosti po ľavej strane. Tlačítko vypínania, zapínania. Kryt je nedošúchaný. Zadná strana tiež ako nová, v pohode. Telefón má síce jemné známky používania, ale myslím si, že to nie je nič hrozné. Telefón si zapnem. Teraz vidíme, že tlačítka softwérové spodné sú funkčné, obidve svietia pekne. Telefón nám nabehol. Tento model obsahuje aj čip NFC. Môžeme si to pozrieť aj v nastavení. Takže toto pekne vidíme. Tento model má NFC. Pozrieme sa na verziu Androidu, tá 4.1.2. Takisto môžeme software skontrolovať. Číslo e-mail 57075005. Čiže e-mailko sedí. Všetko funguje ako má. Signál nám vidieť, že je v plnej veľkosti a napriek tomu, že tam nie je vložená SIM karta. Môžeme skúsiť nejakú skúšobnú fotografiu. Pozrieme si snímku, ako nám zaostrilo. Zrejme tam nemám
otáčanie obrazovky aktivované, takže skúsime to teraz. Teraz krásne vidieť, ako nám snímku zaostrilo. V rýchlosti by som skúsil ešte nastavenie hlasitosti vo zvukoch. Ešte môžeme skúsiť nastavenie jasu. Minimálny, postupne do maxima. Telefón 100% funguje, takže kto by mal záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.